Sľubom Globálneho inštitútu pre výnimočné ženy je transformácia ľudstva cez spojenú silu výnimočných žien. Je to globálna platforma pre každú ženu, ktorá chce žiť naplnený život a byť prínosom pre spoločnosť. Ponúkame transformačné vzdelávacie programy pre ženy, aby sa integrovali, spolupracovali a vytvárali spolu synergie. Či už ste niekto, kto rozmýšľa, aký je zmysel vášho života, alebo rozmýšľate, akú máte víziu pre svoj život, alebo ste žena, ktorá to už má veľmi jasné a okolo tej vízie má veľkú komunitu, my sme tu pre každú z vás.